Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Vianočný čas prišiel zas, nech anjel stráži vás. Nebeské hviezdy svietia vám na cestu, nech vaše srdcia nevyhasnú. Okamih vianočný prišiel k vám, radosť, zdravie a šťastie želám vám. Ty čertisko rohatý, prečo si k nám prišiel ty? My sme dobré deti, veru, nás si čerti nezoberú. Hýbaj ty preč, heš, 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 levo metlou dostaneš. Aby Slovensko nemalo takúto farbu červenú, stop. Aby to na nás. Aby bola farba zelená, ľudskosti, láske. Držte sa, Belešovci, aj ovčiansky, aj šeliaky. A hlavne buďte zdraví, buďte plní lásky. A celé Slovensko nech je plné lásky. Prajem vám a posielam vám lásku do vašich srdc. Je vidieť, že tu svetlo dole porazilo temu. Čo? Keďže sa blížia vianočné sviatky, tak vám chcem popriať, aby sme konečne spoločnými silami nejako dali dole tento fašistický režim. Prajem vám veselé Vianoce, ľudia. Dobre, ľudia, prajem vám všetko dobré. Užite si Vianoce, užite si Silvestra, opíte sa kľudne. Ale rok 2022 musí byť kľúčový, musí byť zlomový. Tento čas využijem k tomu, aby som teda poprial všetkým ľuďom, aby sme v tomto čase neslobody, koronizmu, bezprávia, covidizmu a totalitného režimu, ktorý pošliapáva naše ľudské práva, ktorý ničí našu životnú úroveň, ktorý likviduje našu budúcnosť, aby sme konečne už začali žiť ako ľudia. Možno február alebo marec. Je to hrozivý stav. Iba občiansky kandidát Jan Molnár vám ponúka reálnu starosť. Amnestovať všetky exekúcie. Celoplošne. Zavedieme nové tresty. Absolútne nové. Tak, jak bolo kedysi. Sekanie prstov za krádeže a bude trest verejnej hanby, keď niekto bude prichytený pri korupcie. Želám vám šťastné a veselé Vianoce a všetko najlepšie v novom roku a voľte v prezidentských voľbách Jana Molnára. Na zdravie. To je Kofova. Už nebudú piť od nového roka, že už mu nepoviem od nového roka krivé slovo a že sa k nemu budem chovať ľudsky, že k nemu budem milšia, dobrejšia a tak. Však pre nič za nič tu na mňa útočíš. Prestaň ten nož. Počúvaj, ak ho hodíš, tak to je pokus o vraždu. Chod do piče, arenie! Sa tu vyhrážaš. Chod do piče, arenie, na pokoji, skurvy syne! Ideme si teraz nakúpiť do Kauflandu. Poslúchnite výzvu. Lebo čo si to? Povedzte to. Donocovacie prostriedky. Povedzte tak, povedzte to. Dobre. V zmysle zákona. Dobre. Matik, matik. Dobre? Dobre, dobre. Dobre, pani. Naše deti kvôli nim budú hladné a nemôžu jesť! Pani, prekryte si hore dýchacie cesty a vaše deti nemusia hladovať. No to bude vidieť celé Slovensko, zapamätajte si to! Hej! Hej, Pavel, Pavel! Pustite ho! To je ako... To, ale za akého dôvodu ste ho obmedzili na slobode? Za akého dôvodu? Podľa paragrafu 65 ma nesmiete udrieť, ani kopnúť. No, podľa paragrafu 65! Do auta poďte! Nemôžete ma udrieť! Poďte! Podľa paragrafu 65 ma! Donúcovacie prostriedky! Prečo ma kopete? Pomoc! Chcú nás dusiť, normálne silou nám chcú nasadiť tie rúška. Republika je s vami. Toto všetko zariadila Zuza Čaputová. Ovce! Preberte sa všetci, ovce! Nebuďte ovce! Hm.
Však to ja sa ani vôbec nečudujem, že nás označujú za im idiotoch, imbeciloch. Si musia myslieť, že sme poutekali z Bohunic. Ak mi chcete povedať, že som sa teraz zošalela, tak si to myslíte. Ja viem jedno. Ja nemôžem byť Mikuláš. Ja vám ukážem, čo som dostala od Mikuláša ja. Keďže som čertica, niekto zo žartu mi tam prihodil urologický čaj. No jasné. Tak mi to donieslo aj toto. Úžasná hračka. Na čo by mi bola? Musím porozmýšľať. Nepatrím k tým dobrým. Prajem začiatok krásnych vianočných sviatkov. Konajte tak, ako konal Mikuláš a mne na skúšku niečo doniesol. Pán Božko na nás myslel a tatino dostal dôchodok, síce len 120 eur po odpočítaní troch exekúcií. Ako každý rok, aj tento rok si zaspomíname, čo všetko sme za tento rok stihli spraviť. Vážení priatelia, čo tu teraz pozeráte, nemyslíte si, že nás porazíte a že nás položíte na kolena. My sme tí praví hrdinovia, môžeme byť na seba hrdí. Cinga, cinga, Miško, Ježiško prišiel, zakývaj mu, ahoj, ahoj Ježiško, čau. Ahoj. Ježiš, len nezlom strom pritom. Od Ježiška som nejakú knižku dostal, nádhernú knižku. To budete pozerať, čo je, wow, tak to už je ono. Ako sa to volá? 100 spôsobu, jak sa dožiť stovky. Tak toto, vážený, by som chcel. Dožiť sa stovky, pretože ľudstvo sa má zle preto, pretože sa malo dožije. Rýchlo povedz, že prepáč. Pardonite. Nech okamih rodinných krás vyčarí vám úsmev na tvári zas. Zdraví a šťastí nech je každý z vás. Vaša duša a srdce nech je v pokoji zas. Veselé Vianoce od srdca želám vám. Veselé Vianoce a šťastný nový rok. Ahem.
Nebojte sa, príde teraz aj na vás. Nedochádza vám, že tu niečo nehrá? Ježiši Kriste. Takže, uvedomte si, že naši psi... A ja, že som pokud! ...padlomete!